Takže vítajte ľudia u nového videa, takého shortu. Máme tu toto Lego Disney, ktoré som dostal ako darček k tomuto Fortnite setu za 52 €, k tomu sa dostaneme potom, ale je to proste darček, pokiaľ nakúpite na 23 € v dráčiku, tak ho dostanete. Ja som nakúpil za 52, takže poďme si ho postaviť. Ešte kúka má plastový obal, takže je to starší polybek, lebo teraz už sú papierové, takže si to vysypeme. Nemalo by to byť ako nejaké ako veľké. Poď všetko. Mali by sme mať všetko, dúfam. To si dáme sem. Polybek som tiež pekne dlho nemal, ty vole. Teraz keď nad tým tak premýšľam, polybek som tiež nemal pár piatkov. No dobre. Pánek vyzerá takto úplne jednoducho, takže poďme si to postaviť. No dobre. Toto si myslím, že bude veľmi rýchlo postavané. Takže tak. Takže Lego už mám hotové, tak toto vyzerajú. Sú to takéto húpačky, ktoré sú takéto veveličky. Takto sa to dokáže preklapať. Nechcem to úplne preklapať, lebo vypadnú. Je to celkom cool. Máme tu... Ako ja úplne toto ako neholdujem tomuto, jo, akože, ale... Kámo, to je tak milý, ty vole. Ale akože náhodou je to celkom pekné. Za 10 centov. To dáme určite do parku toto. Tuto schováme niekam. Takto. Dovidenia. Ale tento set je náhodou celkom pekný. Takéto húpajdy pre veličky. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte odber a like. Čau.